Dobre. Ahoj nahlasáci. Našim dnešným hosťom je Maruška Kožlejová. Možno ju poznáte ako autorku nejakých kníh, alebo ste možno počuli piesne, ktoré otextovala, alebo ste ju videli na Campfeste. A dnes sa o nej dozviete viac, sa vám predstaví a takisto nám predstaví aj svoju poslednú knihu, ktorú tam drží. Tak Maruška, vitaj. Ďakujem pekne, vítam na tejto lavičke. Áno, vítajte aj vy všetci, pozdravujem vás. A ja by som sa tak poprosiť, chcel by sa spýtať, že aby si sa nám trochu predstavila, že pre ľudí, ktorí ťa nepoznajú, kto si, možno poznajú, že, alebo vedia už z náhlasu, že si napísal nejakú knihu. Skús povedať niečo o sebe. No dobre, tak, volám sa Maruška Kožlejová. Študovala som literatúru a dejiny umenia, estetiku v Prešovej. A pracujem pre Kompas, pracujem s mladými ľuďmi a vôbec nezvládam, keď si niekto v mojej prítomnosti umýva zuby. Proste keď niekto si začne predo mnou umývať zuby, tak ja proste musím odísť preč a musím sa zavrieť do nejakej miestnosti, nemôžem to vidieť. A tiež keď mi niekto sadne na vankúš, tak už si na ňo nemôžem ľahnúť nikdy, lebo mi to vadí. Tak to sú základné informácie o mne. Fajn. A prečo píšeš? Prečo píšem? Píšem preto, lebo inak sa nedá. Lebo je to súčasť mňa, píšem už veľmi dlho a vždy som si myslela, že poézia je to všetko, čo zo seba dostanem, ale táto kniha teda je trošku iná a je to próza a je to taký môj príbeh vlastne posledných 7 rokov môjho života. Takže je tam aj veľká časť, veľký kus môjho srdca. Tá kniha má názov Ako chytať v žite. Mohla by si povedať, že prečo práve tento názov si zvolila? No ja som tak trošku vykradla Salingera, ale iba v tom zmysle, ja ho tak rešpektujem ho, nie je to môj najobľúbenejší spisovateľ a veľmi sa mi páči ten sen Holdena Caulfielda, ktorý má 17 rokov a zistí v 17 rokoch, že jediná práca, ktorá mu dáva zmysel je, že sa postaví na okraj priepastie, bude chrániť deti, aby nespadli dole. No a takže kto chytá v žite, to je jasné, mala by som to byť ja a my všetci, ale ako to robiť je trošku ťažšia otázka. Takto som si položila túto otázku a o tom je aj vlastne aj ten príbeh vo svojej podstate. O čom je tá knižka? O kom tam píšeš? Čo tá kniha zachytáva? No. Tá prvá časť hovorí o tom, ako posledných 7 rokov som pracovala s mladými ľuďmi v dedinke, odkiaľ som, ktorá sa volá Kuková a je asi 30 km od Prešova. A je to príbeh o tom, ako sme začínali, čo sme robili, ako tí ľudia postupne začali chodiť k nám do spoločenstva, o skupinkách, ktoré sme spolu mali. Môj obľúbený obrázok. Tak. A to sú dievčatá z mojej skupinky a v mojej izbe. Oni majú strašne radi moju izbu a to všetko, čo tam je, CDčka, knihy, stále všetko poprehrávajú a vyskúšajú si a tak. Tak to je zoznam, že čo by mala mať taká izba obsahovať pre ľudí, ktorí sa venujú mladým. A tá druhá časť je vlastne môj rok v Anglicku, kedy som bývala v Cambridge, kde som pracovala, študovala. A také zázraky, ktoré sa tam diali a čo Pán Boh robil v mojom živote tam. Bol niekto špeciálny, na koho si myslela, keď si písala túto knihu, alebo napríklad si napísala nejaký príbeh, alebo keď si vedela, alebo to tak smerovalo k tomu, že to bude aj vydané, že napríklad si sa tešila, že niekto si to prečíta, alebo tak, že má taký nejaký pocit, že tento človek, keď si to prečíta, tak to možno poteší, alebo myslela si na niekoho, keď si písala tie príbehy? No, keďže tie príbehy sú o reálnych ľuďoch a sú to príbehy, ktoré sa naozaj stali, tak zo pár mien je zmenených. A skôr som sa práve obávala tej druhej veci, že ja som každý príbeh, ktorý som napísala, som poslala tým ľuďom, či sú naozaj v pohode s tým, aby ten príbeh vyšiel, pretože predsa len sú to dosť osobné veci. Takže všetci ľudia boli s tým v pohode, preto aj mohla vyjsť táto kniha. A či som sa špeciálne tešila, no, musím povedať jednu vec. Moji kamaráti, moji najbližší ľudia a hlavné postavy tejto knihy túto knihu neprečítali.
Ako vážne, proste moji kamaráti sú plní lúzri. Oni proste absolútne ignorujú všetko, čo robím, všetko nie. Ale túto knihu dosť sa im darí ignorovať. Všetci už prečítali okrem tých ľudí, o ktorých je. Alebo môžem povedať veľmi krátko jeden príbeh o mojom kamarátovi Husovi, ktorému vravím, že Huso, nekupuj si knihu, lebo ty si mi dal CDčko a ti chcem dať knihu. A že Maruška, ja už mám. A ja taká potešená, že Huso si kúpil moju knihu, to je také super. A on že no mám ju, lebo moja švagrina si kúpila 2, tak mi jednu dala. A že wow, že to je super, že sa teším. On, povedal to takým divným tónom, že Huso, že čo je? Ale vieš čo, že nič, že Huso, povedz mi. No vieš čo, že jej dcerka oliala džusom v knihkupectve 2 tvoje knihy, tak som ich musela kúpiť, tak mi jednu dala. Toto sú moji priatelia, prosím pekne, toto sú hrdinovia tejto knihy. Takže tak. Z čoho máš radosť v súvislosti s touto knihou, že možno niečo, neviem, ohľadom aj tých ilustrácií alebo niečo ohľadom toho, že ako kniha vychádzala alebo teraz ako ľudia čítajú, je niečo také, z čoho sa tešíš napríklad pri tom vydaní alebo a ešte sa chcem spýtať, že bolo to možno také automatické alebo tak automaticky sa s tým rátalo, že by si to aj vydala, alebo ty si myslela niekedy, alebo myslela si pri tom, ako si to tvorila, že to aj vydáš? No, ak ti môžem zabudnúť, na čo sa pýtaš, potom mi to pripomeň, hej, jedno je druhú vec. Ale začnem tou druhou otázkou. Tá prvá, no, ak si ju čítal, alebo ak ľudia čítajú, tak niektorí ľudia si všimli, že je tam dosť veľký rozdiel medzi prvou a druhou časťou tej knihy. A to práve kvôli tomu, že tá prvá časť bola písaná presne v priebehu, ako sa tie veci diali. Že niečo sa v ten večer stalo a ja som ten večer napísala príbeh o tom. A mala som vtedy 17, 18, 19 rokov, čiže tá štilistika, všetko je trošku iná a nie až taká vybrúsená možno, ale zase je to absolútne autentický záber toho, čo sa stalo. A tá druhá časť bola napísaná tak homogénne, keď som sa vrátila z Anglicka, tak bola napísaná v priebehu 1 roka. Čiže tú prvú časť som nepísala vôbec s tým zámerom, že by to mohlo niekedy výsť. Bolo to iba také ako keby denníkové zápisy o tom, že Pán Boh niečo robil. A tá druhá časť už bola písaná s tým, že áno, vidie to ako kniha. A nebolo to také automatické, ja vlastne ani neviem, ako presne sa to stalo, ale Portal Libri vlastne vzali ten rukopis a súhlasili s tým, že to vydajú, tak to bola taká milosť, lebo ja som si myslela, že raz vydám knihu, cez nich, keď budem mať 40 rokov, tak možno sa mi to podarí, ale tak som rada, že to vyšlo už teraz.